Ahojte, dnes tu máme pre vás tento polointegrovaný karavan Carado T338. Tento model je postavený na základe Citroën Jumper s naftovým 140 koňovým motorom a 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Súčasťou tohto modelu je 4-metrová markíza a nosič na 3 bicykle. Karavan je 4-miestny na cestovanie aj na spanie. Nachádza sa tu obývacia časť, kuchynka, táto mechanická posteľ. A samozrejme sa tu nachádza toaleta so sprchou a zadná spacia časť.